Ahoj deti, ja som Ela. Naučím vás toho veľa. Dnes sa spolu pozrieme, čo je veľké a čo nie. Aha deti, to je slon. Je veľký alebo malý? Áno, slon je veľký. Aha deti, lienočka je veľká alebo malá? Áno, je malá. Slon je veľký. Lienka je malá. Aha deti, obor je veľký. A tento trpaslík je malý. Už to viete? Poďme na to. Spolu predsa zvládneme to. Pozrite sa, deti. Dom je veľký a či malý? Áno, je veľký. A táto Lego kocka je veľká alebo malá? Áno, správne, je malá. Pozrite sa, autobus je veľký alebo je malý? Áno, je veľký. A čo táto trojkolka? Je veľká alebo je malá? Veľká? Nie, je malá. Ešte raz? Tak poďme na to. Aha deti, balón letí. Je veľký alebo malý? Áno, je veľký. A čo táto loptička? Je veľká alebo malá? Áno, správne, je malá. Zvládli sme to. Veľký je slon. Veľký je dom. Veľký je obor. Veľký je balón. Malá je lienočka. Malá je loptička. Malý je trpaslík. Malá je trojkolka. Už to viem. Som malý, ale vyrastiem.